Dnes sme sa tu v našom rádiu PAV stretli s ďalšími dvoma hostiami. Je to Miška a Slavo. Ahojte. Ahoj. Ahoj. Miši, ty ako dievča začneš prvá, pretože máš prednosť. Povedz nám, prečo si sa ty rozhodla ísť počas leta pracovať do zahraničia, ako vznikol tento nápad? No nebudem klamať, v prvom rade to bolo finančné hodnotenie. Chcela som troška viacej peňazí, keďže som ešte tu na Slovensku toľko nezrobila, tak som chcela troška väčší obnos. Ale jeden z hlavných dôvodov bol ten, že som vlastne chcela ísť na určitý zákrok, na ktorý som išla. Nebudem konkretizovať aký, ale to bola asi jedna z hlavných motivácií a išla som tam vlastne prostredníctvom kamarátky, že možno keby som tam mala ich sama, tak asi by som nešla, ale tým, že som mala človeka, ktorý tam už v podstate bol, tak som sa rozhodla, že pôjdem tento rok s ňou. Snažila si sa možno, alebo skrzol ti aj nejaký nápad v hlave, že by si hľadala možno tú prácu v zahraničí aj nejak mediálne orientovanú, alebo si takto nerozmýšľala? Nerozmýšľala som nejakým spôsobom takto, skôr som išla za určitým zámerom, že pôjdem presne také tie klasiky, že chyžná, alebo čašnička, alebo to len takéto ľahké práce, no ľahké v úvodzovkách. Takže vôbec ma nenapadlo ani len, že by som šla do nejakej mediálnej sféry alebo niečo takéto riešila, keďže ja som bola v Rakúsku, takže tam by som potrebovala aj nemčinu, nemecký jazyk, ja po nemecky neviem, takže tam tento nápad vôbec nebol. Keby si mohla konkrétnejšie povedať, čo si tam robila? Ako som robila, tak som bola v Rakúsku vlastne, bola som tam niečo cez 2 mesiace, čiže sezóna letná a bola som v podstate niečo ako čašnička, aj keď to nie je taká čašnička ako tu na Slovensku, že som objednávala, ja som skôr bola runnerka, tak sa to tam volalo a vlastne som len roznášala drinky, roznášala jedlo, bola na bufete sem tam, akože nebola to iba taká jednostranná práca, že tu si a tu budeš stále, ale bolo to skôr také, že to bolo dosť variabilné, že jeden deň som bola tam, jeden deň som robila to, vždycky sme si vlastne večer našli rozpis, že kde budem, čo budem robiť a vlastne neobjednávala som aj preto, lebo moja nemčina nebola až na takej úrovni, ale skôr som to iba ako kvázi roznášala. Jasné, tak akože s týmto mám skúsenosť ja, keďže ja som počas strednej školy pracovala v Nemecku a tiež v mojom nemčinou, no asi by to nedopadlo najlepšie, nerozumela som ani ich vtipom, ničomu. Bola som rada, že môžem len pozbierať to jedlo, spraviť si svoju prácu, teda a mala som free večer. Slavo, čo ty? Čo by si nám vedel povedať o svojej práci v zahraničí? Kde si bol, prečo si bol, na čo si bol, ako dlho si bol? Tak ja vlastne som pracoval v Holandsku a ono je to také zaujímavejšie, lebo vlastne ja som bol v Holandsku už niekoľkokrát. Prvé som tam chodil tak, že 3 mesiace. Posledný krát, čo som bol, tak som tam bol v podstate celý rok, to bol minulý rok. No a čo to bolo vlastne tie prvé 3 mesiace, tak to v kuse som bol, že cez agentúru som tam pracoval normálne na holandskú zmluvu a tento posledný rok, tak to som si otvoril holandskú živnosť. Najprv som robil že zámkové dlažby a potom som robil solárne panely. Čiže ty si predtým bol študentom mediálneho odboru a potom si sa teda rozhodol ísť na rok pracovať, pretože asi to bolo pre teba dôležitejšie ako štúdium. Môžem to chápať aj takto? Áno, takto, presne. Ja som bol na Slovensku a vlastne ja som tak trošku samého seba hľadal, škola ma akože vôbec nebavila, takže som si povedal, že tak idem niekde. Tak som začal rozmýšľať, že no tak Holandsko už poznám, mám tam kamošov, viem ako to tam funguje, tak som odišiel tam. Ale rozhodol si sa teda vrátiť späť medzi nás, za čo sme veľmi radi a dokončiť si školu. Ale keby som sa ťa ešte teda mohla spýtať, bolo to náročnejšie fyzicky alebo psychicky? Fyzicky dokáže robiť človek podľa mňa čokoľvek, ale so psychikou sa ťažšie bojuje. A hlavne to, že keď človek jednak aj rodičom si vymýšľa veci, druhá vec, že proste ten život tam je nejaký iný, tak s tou psychikou sa fakt ťažšie vyrovnáva. Určite aj tá mentalita ľudí je dosť odlišná od... Úplne odlišná. Áno. Čo by si tak povedal nejaké to najväčšie pozitívum pre teba, čo sa týka nie Holandska teraz, ale holandských ľudí, holandskej mentality? Ich pozitivita. Všetci sú tam šťastní, spokojní. Prečo asi? Nebudeme konkretizovať. Jasné. A
teda ty chodil si tam teda na tie 3 mesiace a bolo to potom pre teba dosť odlišné, keď si tam už bol ten rok, niečo sa zmenilo, možno si získal viac skúseností, alebo... Tak skúsenosti získava stále, vieš, keď tam prídeš, stále zistíš niečo nové, a to nie len, že Holandsko, ale kdekoľvek, kde prídeš, tak stále sa niečo učíš, ale asi ten najzákladnejší rozdiel bolo to, že keď je človek niekde 3 mesiace, tak je to stále taká doba, že OK, za chvíľu idem domov, za chvíľu sa vrátim. Ale už keď je tam dlhšie, tak už mu to začne liezť na nervy. Asi povieš, však vlastne prečo som tam, keď to môžem byť doma. Samozrejme. A vedel by si predstaviť možno potom po štátniciach, že by si sa vrátil opäť k tej práci? Alebo by si išiel cestou médií? Cestou médií si neviem predstaviť vôbec, že by som išiel. A ku tej práci... Tak to si na správnom odbore. Miši, a čo ty? Radšej by si sa vrátila možno po štátniciach naspäť, alebo to bolo len niečo fakt také, že kvôli tým peniazom a išla by si teda médiami, alebo ako? No, v prvom rade som to chcela vyskúšať, pretože ja som v gastre nikdy nepracovala a už vôbec nie v zahraničí všeobecne. Takže to bolo len také, že som si chcela akoby rozšíriť obzory a naučiť sa niečo nové. Ale asi by som sa tam nevrátila, možno, že ma ovplyvnil kolektív, ktorý tam bol, až tak veľmi mi nesadol. Aj tá práca v podstate, ono sa to možno troška javí, že je to však len roznášaš taniere a drinky a neviem čo, ale nebolo to až také jednoduché a keď sme tam boli v podstate 2,5 mesiaca non-stop, tak už sme, napríklad prvé 2 týždne sme non-stop spali, lebo my sme mali takú zmenu, že sme robili vlastne od 8 ráno do 1, potom sme mali pauzu a potom od 6 do 10 večer. Takže prvé 2 týždne boli fakt len také, že sme prišli domov, ľahli, spali, zobudili sa, išli zase do roboty a ja neznášam rutinu, takže neviem, či by som asi by som tam nešla, možno, že takto na 2 mesiace ešte niekedy cez leto, áno, asi nie už sem, do tohto hotela, kde som bola, možno niekde inde, ale asi by to nebolo niečo, čo by som chcela v budúcnosti robiť ako zaujímavosť, alebo respektíve nejaká skúsenosť, to bolo super. Ale myslím, že by som asi nechcela nič takéto robiť. Gastro asi veľmi nie je pre mňa. Čiže sa zhodneme, že to bolo aj psychicky, aj fyzicky dosť náročné a mala si nejakú tú možno také tie pozitívne očakávania, že to bude skvelé a nakoniec sa tá realita otočila nejak inak? Ja som práve, že... No, z istej časti som mala aj pocit, že to bude fajn a na druhej strane som vedela, že gastro nie je zase úplne ľahké a hlavne som sa bála toho kolektívu, lebo ak nie je dobrý kolektív, tak tá práca proste dobrá nebude. Jasné. Takže ja som skôr toto tak sa bála, skôr toho kolektívu, že či si sadneme, či to budú mladí ľudia, či to budú starí ľudia. A vlastne na tom aj raz prišla taká skupinka mladších ľudí, ale tam sa tak strašne točili ľudia, že ja som tam spoznala asi 50 ľudí za 2 mesiace. A s nimi sme si aj sadli, to som si povedala vtedy, že super, tak sú tam mladí ľudia, že už to bude lepšie, ale ich vlastne vyhodili, takže... Skvelé. Takže potom odišli, no. Motivovalo vás aj niečo iné okrem peňazí? Slavo. Čo teba napríklad? Tak v prvom rade určite tie peniaze, ale keďže som išiel do Holandska, tak ma tam zaujímala tá ich kultúra aj celkovo to zmýšľanie ľudí, nakoľko tam ten svet je v niektorých sférach až príliš open mind. Jasné, my toto na Slovensku tak veľmi, teraz nie, aby som išla nás všetkých tu diskreditovať, lenže my to tu až tak asi nepoznáme úplne. A čo Nemci, Miši? Teda, pardon, Rakúšania. Echt Rakúšana som poznala len jedného. A ten vlastne pracoval s nami. A oni sú takí fakt, že veľmi zarytí, veľmi po nemecky. Takže ako neviem tak úplne povedať, lebo my sme boli v takej maličkej dedinke. Čiže ako vravím, ja som prišla len na izbu, ľahla spala, sem tam cvičila, takže ja som sa tam v podstate s takým pravým Rakúšanom videla len s týmto jedným, čo bol u mňa v robote. Ale tak neviem veľmi povedať o nich, že akí boli, lebo som ich nepoznala, akože asi 3-krát sme boli v takom meste, Innsbruck sa volal, no ale tam som nevedela z nejakého odčítania povedať, že akí boli alebo tak, ale tento bol zlatý nakoniec, z neho vysvetľuje, že nie je až taký zlý, ako sa javil na začiatku, takže neviem zhodnotiť tak úplne. No ale tak ako si teda spomenula, že oni presadzujú tú svoju nemčinu, tak s tým som sa stretla samozrejme aj ja, keď som chcela niečo vysvetliť od nich, napríklad hlavne od šéfa, alebo teda aj od zákazníkov, tak
ja hovorím, že prosím, vysvetlili by ste mi to po anglicky, že som tu pár dní, že nerozumiem po nemecky a nie. Oni len mi to vysvetľovali dookola, pokiaľ som nepochopila. Ja už museli na mne vidieť tie slzy na krajičku, ale oni nie, proste úplne takú sprostosť, ak mám byť vulgárna, mi vysvetľovali, ale ja, ako som to mohla chápať, keď som po nemecky nevedela, ale nie, oni normálne mali takú tú vytrvalosť, že museli mi to po nemecky teda vysvetľovať. Čo je podľa vás najťažšie na tom odísť a pracovať v zahraničí? Čo vám tak najviac chýbalo, alebo za čím ste už tušili, že budete smútiť, možno plakať prípadne? Miška, je niečo také? Tak u mňa aj došlo na slzy. Budem typická žena. Chýbala mi, akože ja som zvyknutá byť bez rodiny, takže nebolo to tak, že vyslovene, že by som teraz za nimi išla plakať alebo tak, ale samozrejme mi chýbali samozrejme, že ja som ich už nevidela aj takedy pár rokov, takže ja som bola skôr zvyknutá. Chýbal mi skôr čas, voľnosť, veľmi, a to, že som bola zakorenená v rutine a takéto možno socializovanie mi chýbalo, lebo vravím, že my sme tam boli zavretí strašne dlho, takže asi toto mi skôr chýbalo. A nejaké tie zážitky, ktoré som možno stratila cez leto, keďže kamaráti písali, ideme tam a ja som len čítala skupinu a plakala, že super, tak ja neidem teda. No. A toto, tá voľnosť mi chýbala. Aj to som čakala, že vlastne to také bude. Slavo, a nájde sa niečo aj u teba, čo ti chýbalo? No, ja napríklad voľnosti som mal dostatok, s tým som nemal problém. Ale čo mne chýbalo, tak bolo, že rodina a kamaráti. Napadlo vám, že napríklad aj, alebo skrzla taká myšlienka, že by ste sa nevrátili, že tam ostanete, že je mi tu tak super, že ja tu, Myši, už asi tuším aj z tvojich výrazov tváre, aj z toho, čo si povedala, že asi bude táto odpoveď negatívna, ale teda ty si sa s tým teda asi nestretla, že by si ostala. Akože ako miesto a krajina je to nádherná. Oni majú nádherné hory, však Rakúsko, Alpy, strašne krásne, veľmi som si to tam na začiatku užila, ako ten výhľad a všetko bolo nádherné. Ale ja som si dokonca spravila aj takú tabuľku, kde som si každý jeden večer poctivo škrtala polička, keď už pôjdem domov. Ja som tam bola, aj sa mi smiala moja rodina, že som tam ako vo väzení, keď som im to vravila, že si píšem na stenu one čiarky, ale asi by som tam nechcela ostať dlhšie. Fakt mi to stačilo tie 2 mesiace a niečo, bol strop, asi by som to tam viacej ani nezvládla. Ale tak nakoniec to asi stalo za to. Že? Ale stalo to za to, hej, a ako skúsenosť je to super, takže ja len... Slavo, tak a ty si teda premýšľal nad tým, že by si sa nevrátil, že by si ostal? Že by som ostal, tak nad tým som nepremýšľal, určite som sa chcel vrátiť. Ale zase z druhej strany, podľa môjho názoru, ja sa tam ešte vrátim. Ale nemyslím si, že to bude natrvalo. To je jedine v tom prípade, že by som si tam buď presťahoval rodinu, kamarátov, alebo že by sa to oplatilo až tak finančne, že by som si tam mohol vytvoriť ten druhý život. Jasné. Odporúčali by ste aj nejakým iným svojim teda kamarátom alebo aj študentom túto vašu skúsenosť, alebo... Miška, zase tie výrazy tváre, že... To je strašne individuálne, lebo každý zvláda niečo iné, každý je pripravený na niečo iné, napríklad niekomu ten kolektív až taký problém robiť nemusí, že sa od toho proste odpúta a nejak na to nemyslí, ale neviem, či vyslovene, že odporúčala túto prácu, skôr ak chce nabrať skúsenosti, naučiť sa reč hlavne, tak asi aj áno. Asi by som to aj odporúčila, že by to mohli vyskúšať. Zase nebolo to také strašné, že teraz idem povedať, že som bola fakt, že v Mordore zavretá, že už by som tam v živote nikdy nešla, ale asi hej. Slavo, a keby si mal nejakému študentovi alebo proste hociakému človeku, ktorý tento podcast práve počúva, odporúčať, na čo by si mali dávať pozor, možno pri vybavovaní papierov alebo pri riešení situácií, keď takto idú pracovať do zahraničia, že čo by také mali určite spĺňať a na čo by nemali zabudnúť. Čo by to bolo? Vedel by si niečo povedať? No tak keď ide človek cez agentúru, tak väčšinu tých papierov vybaví za neho agentúra, takže čo sa týka papierov, tam nemá veľmi čo riešiť, ale dal by som si strašný pozor, čo sa týka peňazí, že by proste tých ľudí neoklamali, lebo keď ideš v podstate ako lacná pracovná sila do zahraničia, keď sa na to tak pozeráš, a v kuse ten zamestnávateľ ťa berie ako nejakého hlupáka, ktorého skúša, pokiaľ môže oklamať o tie peniaze. Takže treba mať nejakú tú znalosť toho, že čo ten zamestnávateľ proste musí ti platiť, ako to má platiť,
väčšina to aj tak robí, že proste na tom zarába na tých ľuďoch. Takže treba vedieť. Keby ste si mohli vybrať z pohľadu nielen práce, ale možno aj z výletu nejakú inú krajinu, okrem tej, v ktorej ste boli, tak akú krajinu by ste si vybrali vy? Teplú. Kde je more. Také Španielsko. Alebo dačo také. Vôbec neviem, aké sú tam platové podmienky, vôbec neviem, aké sú tam všeobecne podmienky, ale išla by som tak do tepla. Veľmi mi chýbala. No teba by som si vedela predstaviť ako takú napríklad animatorku v nejakom hoteli v Grécku. No jasné. A ja mám aj certifikát. No ty si taká energická. No tak vidíš. No a tam si sa trápila ako čašnička. No ale skúsenosti som aspoň nabrala, takže mám, hej. Skúsenosti nie nikdy dosť, čiže... Veľa tanierov v ruke a tak. Slavo? No, tak čo sa týka Európy, tak by som si určite pozrel Španielsko. A keď sa bavíme tak, že o celom svete, tak sa chcem ísť pozrieť do Latinskej a Južnej Ameriky. Tak ja si myslím, že tam by sme všetci šli. To určite áno. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste sa dnes zúčastnili tohto podcastu a priblížili nám tak svoje skúsenosti s prácou v zahraničí. Dúfam, že to bude niekomu určite nápomocné. Čiže ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a my sa s vami lúčime. Ahojte. Pa, pa. Majte sa.